Poďme. Počkaj, tu je Javelry. Dobre, pomôcť, že tu máme Javelry. Absolutne nemám páru, chlapci. Najlepšia hra na svete, podľa mňa. Dajte ready. To budem buťak, alebo iba pre nás? To je jenom pre nás, proti... To je jak Payday, podľa mňa. To je Coop. Či kokot. Vy chápete, že ja nepočujem hru vy, vyjebanci? Ja taky ne. Ani ja. Jako počuješ. Čak choď. Ale tam není žiadna hudba. Co by si ťa písničky? Čo tu je? Senska jak kokot. Čauko Restinko včera som bol na Štefanskej zabavě nejí a vyhaďovac při vstupe mi hovorí. Kolik máte Sensku? 5 euro vstup, ale keď sa volá s Štefan na 100 free a já že jaký. To je v menu do píte, napíš, to čas dalo. Napalil som mu jednu na hrtan a hovorí mi, môj boxer sa volá Stefanos a celý dílo free. Zbyl si nejakého Štefana včera si nic. Dáme. Dáme restart. Poradný, seriózny rán. Kedy? No a čo mám ďať? Escape. Hej, mám. A ideme stealth najskôr, či normálne? Stealth pomáš. Tak si koľko neblí? Dementný Nio. Ja nemám zbraň v ruke ani ty kokot. Ja neviem, jak sa bere do ruky. Ľavím. A ešte niečo tady môžeš říct? Tie šrubováky, vrtačku, všetko. Nefungujú mi bindy. Dobre, a čím si to bere, kamo? Ja vím. Ty to musíš dr... Mám vrtačku. Daj to do tašky. Hej. Tak mi podej tú tašku, ale... Kus večkom niečo povedať do hry. Čo mám za vrtačku? Dobre, mi šrubovák berem. Vy chcete mluviť ve hre, to náči? Mm-mm. To tam nejde hodit, vám jste sjebli? Jo. Jde. Ale to... Dobré, počkej. Tu už to z toho nikdy nevydám z té tašky. Drží ten bagl. Mám. Dubnica pod váhom Radkovica, Dubnica pod váhom Radkovica, Dubnica pod váhom Radkovica, Dubnica pod váhom Radkovica, Dubnica pod... Dobre, stopnem to žet. Počkaj, lockpick potrebujem. Nemutiem to, aby to jedno, nebudem zaraz počúvať. Tam sú šrubováky v taške. Alebo budem? Mám tašku. A sleduj ma, idem to otvoriť. Window lock... Neviem, jak to otevrú, kamo. Čo robíš vy, dementi? Že to potrebuje vrtačko podľa mňa rozjebať, nie? Nie je tam locked, ale mám lockpick a nejde s tým nič robiť. To nie je lockpick, ty dement, to je... Zabil som typka. To je lockpick, pozri sa. Find the utility keycard. Je tam pager nejaký? Asi. To je restricted area, kamo. Nejde. To je pípa. Dobre, ja to neviem, ja neviem na stele, ich im rozjebať. Počkaj, počkaj, dáme stele. No nemáme šancu. Neviem, aké sú ty kokot tie bindy. Ja ale neviem, jak sa bere... On ten telefon začal pípať. A ty mi to pager, jak sa pejde. Zaj to reštart. Inak super to robíš. Prídeme na to. Reset, rýchlo. To bude strašné. Ja už viem, jak na to. Loot. Čo? Vemte mi tašku. Nevím, jak se pře... Protože potřebujeme zjistit ten pager. Čo s pagerom? Ten bind prostě na interakciu. A jaký je? No nevím, však není nikde napísaný. Jakže není? Ľavý, pravý. Takže musíme zabít tady toho týpka vzadu? Mhm. Tady je jak blázen, ale vzadu. Prostě pravým, teoreticky. On ma vidí? Zabil. Já jsem menu seknutý. Zabr pager. Nejak pager musíš odpovedať. Nejde. 6, 5, 4... Uni! Počkaj, ja idem pozrieť ten bing, ty kokot. Není tam zvuk hlav. Nie, nie, na internet.
máte za jeblu Sensku, že mám 0. Ta Senska je strašná, kamaráde. Já mám 25, jsem se dal. Je, my to máme doniesť na nějaký pager, čo si odpovedač nějaký. Není v aute tento, náhodou? Toto zelené. Ktoré? Tu. Kde? Já je tu. Čo? Sem, píčovina. Musíme s tým prísť tam, áno. Já jsem to teraz vygooglil. Počkej, nemám to aj v aute náhodou? Možná to máme aj v aute. Poslouchej, my toho týpka musíme zabít až potom, co máme odvrtané ty dveře. Jasno. Alebo lockpiknuté, lenže... O, je tu nejaká ona vysielačka. Musíš vyvrtať. Dnes jsem si dal Dream Wellne a zdálo se mi, jak papkám mačonezu a kepuč Hellmann's a byla moc dobrá mačoneza a kepuč Hellmann's, no a pak jsem se z toho mačonezu a kepuču Hellmann's posral ne a probudil jsem se a zjistil, že nemám mačonezu a kepuč Hellmann's, nevíš, kde by se dala sehnat mačoneza a kepuč Hellmann's. Budeme rozhýbat skvěle, já rozhýbám skvěle, že bude ještě ráda, protože je strašně nahlas to vydržet, to musím stíšit i kokot. Aký je tvoj najobľúbenejší na zorti kokotko vyjebani? Aký mas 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 vyjebané je one. Spraví dookola. Ty máš ten šrobovák, tak musíš tým hýbať jak kokot na malom priestore. To je vrdačky ber. To dělá zvuk. Jdi nás. Tak si kokot, tak ho zabij. Vy si jebli. Ale kdo vřel ten... A proč ho nevrtať, vy... Vy si jebli už! Dobrý večer, pane Adami, tady matka jednoho vaše diváka. Chvíli jsem vás pozorovala a musím říct, že díky vám se můj syn začal chovat jako vy. Tvrdí mi, jak půjde na obřízku, nechá si ucvatnout barvu. Tvrdí mi, jak bude pořád vařit, koupit mu teslu, jak se naučí se slovensky a dokonce mi každé ráno říká jeden z vašich vtípků. Bohužel, ani jednou jsem se nezasmála. Tohle by bylo v pořádku v jeho 16 letech, bohužel mu je skoro 30 let a já vážně nemám na to živit takového ubožák. Nic jsem nedokázal, tak aspoň spamujem ragej, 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 nic jsem nedokázal, tak aspoň spamujem ragej. Jak si to tam dal? No jenom to k tomu přilož. Polož to! Je to položené. Nejde to. Aha, to nejde tady. To je len jeden pager na jeden ten zelený koko. Kde je ďalšie, to vyberie. Prvý je ďalší. Ty koko, to je moc zlorité. Tady musí byť niekde nejaký inej pager, vole. Dajte reset. Ja bych sa nezvíš poď. Vnútri sú tri kamery potom. Musí ísť lockpicknúť tie okna. Ale musíš trafiť nejaký spot. Ja som to skúšal, kámo, ale nejde. Dajte reset rýchlo. Teraz to dáme. Nech dobre, máš kuglu. Tak nejde to, to je pičovina. Nejde. To nejde vyvrtať. Počkaj, prečo som pre nich akože... Máš kuklu.
Jdu tam dole. Utility room keycard. Už jde pryč. Šrobuj. Kdo má tu keycardu do piče? Já vím, asi má keycardu. Hodou vidím se z okno. Mám ho zkusit jebnout? To nemusíš zabíjet, nemusíš ho zabíjet. To si nemal zabít, lebo nebudeme mať pager na druhého. Já to správně. Dobrý kameru, vidíš. Čau Korest, dal jsem si včera Dreamwell a snívalo jsem, že jsem bol pneumatika na autě. Proste celý sen jsem bol pneumatika na autě a jazdil jsem po cestě. Najhorší je na tom bolo, že jsem bol čierna pneumatika, takže vždy, keď jsme išli obchodu, som ho musel vykradnúť. Niekedy som aj zarapoval a mal som ty štore tasky. Ale inak pohode som lepšie, ako keby som rezerva v kufríne. Zaladen ma tu kýkartu. A čo tebe už sa snívalo, že si pneumatika? Ja som zavil tú kameru. Radkovica, nedičem. To je powerbox vonku. Nějaký keypad. Už víte, co spravím, vydržte. Já tam tichšie, či toto nech sa teda počúvať a aj nedá, chápeš, nech to neotravuje jako kot. Je lockpick. Overlays, byty, edit, settings, cheer, variation. No máš svaťáci dojele. 100. Je to na 50%, takže dám na 20, dáme tomu. Ty kokot, Vice, normálně uhni. Teda svět. Kde najmi tu kýkartu? To, choď mi do piče, proč nás stalo? Kde ten lockpick? To proč si sa zavrol? Zmizol mi lockpick. Na zemi bude niekde padnutý. Reset. Pohne, reset. Mám zaseknuté v krku čosi. Hra moc hučí? Ale píču. Dobre, tak toho venku chce ten zabít, nebo ne? Nie. Už ide. Ho ma vidí. Vy ste bagane. Aj do piče. Vy ste bagane. Na čo sa čakaj? Reset. Turku, prvý týždeň 3, potom 4, potom 5. Mesac. Opäť týždňu. Ja mám zaseknúť dveru na čo si žiť. Úplne toto má, cítim to. Jak keby rýžu. Týdol som rýžu. Ty to lockpikuješ alebo do? Ty kokos, ak mi to nešlo. Ty? Nejde mi to, nešlo mi to teraz. Nechápem, čo s tým bolo. Čo ti jebe? Sa napí? Mohol by som, že? Môžeš. Devo, teraz som ti to odpovedal pred 20 sekundami, si blázen, fakt. Ja som to mám udiať. Asi, ty koko, počkaj. Ja mám ten hitbox úplne inde, sprav to. Chcel by som sa opýtať. Na tom istom. Láska povie, keď nič nerobíš. Čo keď sa vám rozbehnete, kurva? Nie, ale však to malo byť otvorené do piče, mohli sme to už dať. Dobre, ja to už dať, jo. Otvor to do piče, otvor to. Dobre. Vezi na dole kuklu.
Nedal jsem si už nenasadil, víš, jsem chcel zkusit. Tak možná jít do obchodu dopredu, choď, když si ho nenasadíš. Nedá se, oni spotuje, tak. Zkoušel jsi? Proč nepočkáte, kým odjde a... To vyrába v Dubnike. Kdo je jeblí? Kdo je jeblí? Nio, že? No jasné. Čekaj, co málo být, jak se otočil na mě a viděl má. Pasná tu kameru. Nemám lok, pipí se do mě. Sdal to být. Já, ale tak to hore budeme potřebovat lok. Dobré, počkej, vemu ho. Tam je někde venku ten kokot. Není, on iba vyběhá z oného spredajně, keď nás vidí kamera. Kamera spotuje hned? No, máš tam lepší, ale víš. Kokot. Daj, co robíš? Rychle, se do piče, čo zdržujeme. Ne, zle budeme hlava z té hry. Ještě zkusím bez masky jít dopredu. Zkus. Nespotuju, můžeme tu běhat jako kuti. To je powerbox jinač. Vedle něho jak stojí, vidíš ho? Tam nemůžeš jíst. Vidím powerbox, no. Já vás nevidím, chlapci, nevím. Pak na kameru. Nemáme tu vecku alebo něco? Dobře, tam se dají, čím to otváraš? Lavím. Hore. Lockpick potrebujeme. Se vím dostat sem jinak. Vám to možno otvorím. Zozoru. No. Ups. Tu je nějaký hore se nedostaneš, víš, musíš to lockpicknout. Zase znutra to půjde otvorit podle mě. Tam je kamera, pozor, kamera. Kamera růmka, to je kamera růmka, keď ho zajebeme, pojď ho zajebat sem. Tak nebudu fungovat kamery. Jo. Počkej, otváram hore. Bokejdy po sem. Kamo, já jsem ale... Horebuje ten kluč, co potřebuje, tak to musí zabíjat, najskôr kameramana. Kedy zabít to kameramana? Nevím kde. Pojď sem, normálně jak chodíme vždy. Nahoru? Nelietaj tu do pičerest. Pojď. Kdo lieta? Tu je kameraman, tu, ten žltý. Tu je jedlo iba, tu je pager, druhý pager, keby potřebujeme. No? Zajebol. A jsou tu... Čo robíš? On kamery. Mám kartu, mám kartu, mám kartu. Ne, kamery nesu dole. Ale už se nemá kdo koukat. Disable. Dobře, já mám kartu na... To mě já viděl? Počkej, ne, ale my jsme zajebali kamery a stejně. Tu je další na pěťa, čekuj. Dobře, já jsem našel kartu, Dobře, pojďme tak, vypojíš zadom, já pojďme s Vajsom vpredu, už vím, co mám spravit. A našel jsem kartu a nevím, od čeho to je, či to je od Trezoru, alebo od čeho. Ta zelená, to je podle mě nahoře někde, ne? Utility room. Jsi powerbox. Čo či jebe, toto bude na dobu. Ale dáš reset už, alebo čo? Hej. Ne, postupně se tam dostaneme. Tak už jsme jako... To Turku má dát 5 tablet denně? Nie! Do piče! Počuješ ma? Počuješ? Já to bude 100krát už, kurva! No jo, jdu na to. No. Blázen. Jakých 5? 3 do piče! Prvý týden 3, kurva! Mám to? 20 denně. Mám to. Dobré, jim dobré. Pojď, je to tvý? Vaj, kde jsi? Dobré, co teď? No cez ty místnosti musíme jít až hore. Ide za vami jeden, pozor do exitu, ide jeden za vami. A prečo? Tam to můžeš otevřít, ne? Prečo byl alertnutý ten kokot? Kto? Na teba? Ja, na nás, ne? Jeden kuka do steny a druhý na mňa. Tomu najebem. Reset. Ja akorát čakám, no. To dáme za chvíľu. Vajs, pojď dopredu so mnou. Prejdeme spredu. Prejdeš na ten powerbox. Víš, G3 sa zrýš stále. Vajs, my keď máme hore, my môžeme získať tú kartu. Poď. Počkaj, si niečo tam prejsť?
Dobře, pojď sem. Horizon. Jo, řekni, až to budeš mít. Protože my jsme jako odomkli, my jsme to něco vtedy odomkli. Ne, on tam je garda vnitř. Tak sem? Možno? Tu je ten kamera runka, tu zpravo. Kokos, víš si normálně. Taká kamera. Počkej, ale ten, tam to, Nio, když to otvoríš? Když to otvoríš, tak tu je ta karta, kterou musíme do něčeho jebnout. Vidím, že ti jsi profik v tomto, Nio. Dobře to valíš, dobře to mal? Čekaj, je to otvorené? Dobře, vydrž. Já to mám bugnuté, že tam mám furt to jiggle to píklo. Dobře, tu je karta, mám kartu, mám kartu. Disable alarm, takže otvora si tuto onu kohodinu. To nejde, to je dole. V té hlavné místnosti, počkej. Hlavné místnosti? Tam pred, jak jsou ty šperky. Aha, dobře, tak můžeme jít. Můžeme se dostat von, tady je to, doma je zadním vchodom, je to čisté? No, nevím, mělo by být, pokud tam nikdo není venku. Vonku je mrtvola. Dobře, jsem vonku, tak jdem zpredu. Jdem zpredu, jdem zpredu, jdem zpredu, počkajte. Že tu keby si zabil gardu, já se vám podrem, vydrž. Nevidím tam kameru. Já ho zajebem. Dobře, já jsem vpredu v obchodě a jdem zkusit ho ne. Potřebujeme pager z druhé jala. Pager je dole. Jak... Máme. Však, ale počúvaj, ono tu nikde není, to čo můžem disablnout do ne, alarm. Není to, ale však to je to piče v tých dverách. Pojď sem potvorať, sem. Však ale v tých dverách to je, ty si kokot. Ja nemám. Idem za vami. Co mám otevřiť, levý nebo pravý? Kde sú kamery? Otvor, security otvor. Otvor security a tam to podľa mňa zrušíme. Ja mám kartu. Kde je security? Hore. Hore? To sa zmenilo? No to je ofiska podľa mňa iba doma, jak si bol ten kokot s počítačmi, tu bude sekuritka, skús. Otevíram. A zajebol. Iba počkaj, je tu ten oný na pager? Zajebol, kamery dole, zajebol. Ale nemáme tu na pager tú vec. O, tá je vedľa miestnosti, počkaj, tu je to niekde miestnosti, poďte sem. Otvor toto. Tu je to v miestnosti, tu je, poďte za mnou, tu. Na pager, tu a naľavo. Tu máte na pager. To už sme použité. Otvor to, tú strechu. Dole v tej ofiske je. Tak čo mám otevřiť, řekni mi. Strechu, tu. Strechu? Jakú strechu, ty kokot? To je opiš, ty vyjebanec. Ale jaj, tak soráš, opiče, soráš. Ty kokot. Čekaj, ale jediná miestnosť zatvorená, tak do piče, kde to asi bude. No tak strechu. Strechu, čet. To pozor, ale to bolo, ako bola pravda. Manažer. Rozjebo. Nie, počkaj. Zaviažo. Prachy. A karta nejaká, od čo to je? Kartu mám. Je tu tá vec na... Není. Musíme, kde dizarmnem alarm? Počúvaj, ja viem, kde jednu kartu môžete dať. Kde daj? Pôjdeš dole, po schodoch. A tu. Tu napravo. Počkaj, to sa hýbe, pozor, tá kamera sa hýbe, takže môžem tam ísť. Tu za rohom to je. A jaká tam ide? Zelená? Zelená, vydrž, počkaj, pozriem sa, ešte skontrolujem to. Zelená tam ide, no. Ja ju mám, mám tam skočiť, čo? Mám tam... Hneď na stene. A keby... Počkaj. Keď zabiješ kamery, tak už kamery nebudú fungovať, takže tam nabehneš a dáš to tam. Hotovo. Dobre, chodí zabiť toho oného a zakríž mi. Chodí zabiť kameramana. Pager. Možno nebude treba, keď budeme alarm vypnutý, nie? Myslíš? Ujde treba. Ne. Ja viem si na pager, to je na pager, nie? Tá pičovina. Ten, čo zabije kameramana. No poj, tu, hneď, na rohom. Ja, to je na pager, toto. Áno, na pager. Tak chod zabiť kameramana, bez zabiť. A dojde to do menúcem. Kamery by mali byť vypnuté, ukáž. Yes, sú vypnuté. Čau, restinko, bambínko, pipinko, kapotinko, picinko, blazinko, jeblinko, tupinko, hovninko, strapatinko, nevis, kde se zeňu mačo, nezvíte, utility. Kepuť, helmens. Odtiaľ mám ja oné kartu. Počúvaj, otvor tú hokru. Mám to. Otvor, máš, mám to. Brzy vystříkni. Alarm dole. Masturbuju na tvojí hlavu. Môžeme sa dostať do valcu. Masturbuju na tvojí hlavu. Teraz musíme ísť poľa dopredu a zviazať všetkých. Počkaj, nie, kde tam modrá karta? Vtedy sú gardy, kamoško. A stříkám mačonezu Helmens, honím a stříkám mačonezu Helmens, honím si a stříkám mačonezu Helmens. Tečka. Alarm svišťuje. Počkaj, ty ešte neotváraj hento, lebo tam vpredu sú ešte káble. Tečka. Tu sú káble vpredu. Počkaj, skúsim to otvoriť. Ja sa tam pozriem. Nie, tam nemáme ísť podľa mňa. Ale to sú káble na ľavu. To je na loud, podľa mňa, keď pôjdeme... Kamery sú off? Hej. Áno. A tu je alarm, máme vypnutý.
Oj, to takže teraz musíme ísť do toho auta. Kde si nechal Katie to páčidlo? Dones vrtačku z auta, ja donesem vrtačku. Na to netreba vrtačku, podľa mňa. Lockpick stačí. Ja nesú prachy, vole. Mám, našiel som. A tá modrá karta bola od čoho, tohto? Vieš čo spraviť, Vice? Počkaj. Nechaj ma. Máme 9K, jo, by the way. 9000, jeba. Čo to začínaš iba doľava doprava hýbať, nie do koliečka, kokot. Do kolečka. No, niekedy sa ti to musí aj bugnúť, vieš, takže... To nefunguje zrovna. Only stampnú. To mám po jednom brať? Zober tašku. Môžeš brať tašku? Tašky sú v aute, idem do auta plne. Ja som zrovna vodné sednú. Plnú? Tam sú 3 tašky, myslím, v aute. Aha, 9K tam bylo. Je to dropne. No, beru ďalší. Jenom do auta zahoď. Kde je taška? Jaký sme profici, kamaráde? Ja mám tašku. Mám tašku. Vojta bude teraz ležal kompeny, hej? Už to budem čítať ďalej, 100%. Keď vieš prvé dve slova napísať správne, tak už si jaký kokot mi povedz. Jebe. A máš ešte vedľa. Seba ne. Vájs, vájs. Dobre, však vyhážem do tašky, už kľud. Ale... Drž píč, to nie je také jednoduché, tým, že mám jednu ruku iba, kurva. Ale... Ja mám dve, že? Čo ti jebe? To sa mi nedá hodiť, ty dement, uhni. Yes. Sra koláčiky šťastia, ty kokot. Nerozsúťte, hej, že tam dáš, je tam nejaký ten, tá veta nejaká pozitívna. Čo nebehaj tu, ty vyjebaný Katy, skurvený kokot. Padá mi tu zbieram veci, chápeš? Ty si... Jebli si! Do piče! My by sme nebyli dobrí, fakt nebyli v tomhle. Mňa zrošiluje, ty kokot. To tam nedá hodiť. Nebehaj tu, ty pičovina. Ako do piče. Dobre, ja mám všetko. Berem. Máš ešte jedno v ruke, ešte však si tu nechali 3 na zemi, vyjebanci, poďte späť. Idem späť. Hoď mi to do ruky. Mám to. Ešte niečo? Ešte tu, však vy si jebli, však vy si tu nechali kopec lootu. Počkaj, berem. Mám plnú tášku do piče, už som vyhadzujem v aute. Nemusí byť sa stačí to ne. Ešte hodinky, ešte jedny. Kamo zachránil do piče. Písala mi nejaká Veronika, že ma videla u teba všat. Že tá pozera každý večer, máš na ruce. A ja, že ešte vpredu je kopec lútu, vyjebanci, aj v kancelárii sú prachy. V kancelárii som to bral. Som si oholil vajca, a i keď má iba 13 rokov, a jeho hodina mi to nevadí, lebo si môžem a ty masky je stejkrát. Myslíš si, že bude aj nieko vyjak ako pusa. Alebo byť prípravený, čo mňa sejš tady na 1000, stačí to? Vpredu to teoreticky môžeme skúsiť nejako spraviť. Čiže si to povedoval, kedy ty priebany? A tak, aby sa tam vešli ďalší? Ale máme minimum tej 15. Všetci nabehneme dopredu, zviažeme im ruky. Počkaj, no to nie je, podri, už uberáš tomu, ty priebaný, on to musí byť v tých kapsách. Nie, nemusí. Áno, musí, dobre, som bol 7 plus 1000, musí byť v kapsách, áno, musí. Musel to vyhodiť von nejako, omylom. Nie, nevyhodil. Počujem, ja vyhodil som celú tú kabelu vyjebanú a nič mi neubralo. Počuj, keď nové lebo... došlo do auta a začal to rozhadovať nové polkovi, jak priebaný. Ty si ma jebli? To... Ja som to začal vyhazovať z toj kapse, aby sme ho spravil zabo... Ale čo ďalšie, tam už nič není, ty dement, odchádzame preč. Predu je. Tam ste řekli, že niečo vepředu. Ideme do piče, pomá. Vy ste jebli. Ty kohrom aj s vami doma nie, tak samošku, kde si v piči spraviť. Pod vpredu bola ešte plnká. Dojdem do auta nové, kedy nové vyhadzuje z auta všetko. Počkaj, ale... počkaj, dáme ten istý, poďme ten istý ešte raz skúsiť. A potom dáme novú mapu, hej? Keď map tam je. Chceš ísť novú mapu, alebo tento istý? Nemáme level na nič, ty kokot, na nič. Ešte na to druhé, na muzeum. Nemáme druhé, môžeme muzeum ísť. Ale akože na equip. Poviem muzeumu a uvidíme. 69 000 nemôžeš si kúpiť ani kokot. Neperko, môžeme. Len mi to pošli, nie, najskôr mi prvý krok pošli, že kde... Do piče, mňa som na tutoriál. Čo nainštalovať a kde? A keď to budeme mať, ja ti poviem a potom dáme tie IPčky, pičo, môžeme na Discord, ja to vysvedlíš. Skús sa napojiť na nás. No dal som join. Nejdeme napojiť. No nič, dobre, takže odznovu, lebo kokot jebli. Napojiť sa na mňa. Ja nebudem dýchať, ja si poviem, že idem si dať do nosa vodný sprej nejaký.
Změní si pohlaví na ženu, aby ich už mohl legálně byť. Povedal, že už to sice nebude take funny, lebo to už bude žena vsožena, ale myslím si, že mu celkom preplo. Ved povedz ty, změnil by si pohlaví, aby si byl ženy. Podle mě na to není správné, ale co já o tom mozem vedět? Má jde napojit na resta. Já to asi sekním v loadingu. Dobre, som tu. Mali sme tu proste všetky mapy dať. Som tu. Ready. Daj mapu. Jewelry store som dal. A nechceli mi tú druhú? Aha. Ready. 3, 2, 1. Jelenči, ďakujem ti, 16 GS, Filip 26, ďakujem ti. Piča, som zbral už veci. Ja som našak sa jedno asi. Mali by na reset, chlapci, musíme ísť niekto donútra. Ja nemám veci. No, v noci asi nepôjdeš donútra do múzea ako kot. Myslíš? Máme tam, že enter the museum. No tady se můžeš věci rovno. Co tu je, ukáž, zadný vchod se dá jíst asi? Otvírej, vole. Vypadlo mi to stať, ale ty koko, nejde mi to teraz už. Daj mi to do ruky. A tu se daj. Kokot mieriť. Je som to rád ak CS-ko. Ježe mi sobel. Je tam niekto. Pozor! Dobre. Je tam niekde page rack? Je. Dobre. Som sa za rohom. Ha? To do. Nič to nie, tu nemáme nič. Ja aj poviem to podraz, že tu je. Kde sú powerboxy? To je PDA 3, také niečo. V strede je jeden pager. V strede je jeden pager. Kde? V strede je v tej... Všetko bude zamknuté, ty vyjebanci. Dobre, tu je nejaká pičovina. Elektrika. Nájsť lohu je nič. Keby sa rozstrelil zámok. A čo tu máme kradnúť potom? Tu bude val nejaký? Tu asi kvôli mňa. Dobre, dajte reštart. To dáme teraz. Takže nemôžeme, musíme ísť všetci v maskami, hej? Nemôžeme sa nikto neprezliesť. Tak to je podľa mňa. Tu není kam, není žiadna papuzelie, takže... Dobre. To bolo dobré, ale ešte, že nás nevideli. Lebo tu musíš rukou brať iba veci, chápeš? Je koho to musíš scrollovať. Dobre, berem ony. Otvárak. Musím ísť predkom. Takže tie naľavo dvere nemôžeme otvoriť dní, ojej? Musíme tie dne napravo, čo sú asi. Ale ty podľa mňa nešiel otvoriť. Ja som ich delal. Mám problém. Dobre, skúsime, ale my sú červení. Jednou sa mne dotkla žena a ja som neviedel, co delať, tak som jí najebal boxerem, no a teď k vieci, dnes som byl nadržený divočák, tak som vzal sestre kalhotky, blondína, 13, čo robíš, Neil? A udělal se ja neviem, jestli to problém, je iba doprava, doleva hýb, jaký by sa održí. Ja viem, kokot. Je to proste niekedy zruší. Čiže ty tam nemáš ani to vnútri, to nemáš pichnuté, ty dement. Co to má znamenat? Řekl jsem jí, že jsem tam omylem vylil mačonezu Hellmann's. Nevěří mi, co mám dělat. Otvorím to. Nie. Jebni ho. To ty si kokot, ale. Však si ho nechal utiec, ty kokot. Ja nemám, on je, mám šrobovák v ruke, ty dement, a ty do neho stredal, som netrafil, ty retard. Veď zabehol za rok. Čo ti jebe, clown? Zambrtáš. Berem. Prečo máme spawn, ty kokot, kilometer odtiaľ. Cigano, díkes. Poďme predkom. Aj, dobre. Skúšal si vrtačku? To je nahlučné, to ich privoláš. Ja to otvorím, počkaj. Počkaj?
Zkusím, či to je někde vzadu. Už skoro je. Alarm. Jste dobrý jak báve. To není mi ty dement. A kdo to bol? Nikdo z vás by neotvrdil ani dvere ještě. KD? Já jsem v autě, kámo, takže... Tak jakože... Já ani piču. Zle mi je. Tak já nechci to vůbec. Nemali ti vrtačku náhodou? Mali, ale nepoužívali jsme. Však já jsem počul někoho za vrtač. Pojďme predkom zkusit. Pojď predkom za mnou jeden. Počkej, píše mi kotras? Čo píše? Spred ako otvoriť. Tebe ten dement. Počkej. Takže predok, hej? Logicky tie červené nemáš otvárať. Ok, skúsime neotvárať červené. Otvor. Tu musí otvára, byť, hej? Gady, vieš, že som už otvorený, ty retard. Čo robíš? Ty si tupec. Pozor. A něco ještě z druhé strany? Nemáme nějaké zadné. Ne, on prejde preč a pome. Tady musím ještě něco vzadu, stopro. Oma vidí. To je kok. Dá se tam jíst oknom? Vajsíček. Dobrý stěch, bád. Predkom to asi není moc dobré. Nie, normálně zadkom musíme jíst. Rešta, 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 teda se dáme. Dizlový pozdravou, čávec. Otvorím pár dverí. Reštartíček. Sekundu, otváram nejaké dvere, či tam niečo je. Čo to robíš, ako krysíčec? Pod zemi som našiel. Pod zemi? No. Čo tam je? Tam treba, tu je utility roomka, tam dáme tu keycardu, čo nájdeme, a ináč tu nie je nič. To je art exhibit, už to vidím, kde je kradnúť obrazy. Dobre, takže musíme ísť zadnými a tými prvými, hej, naľavo čo sú. No, skôr akože aj druhým by som skúsil. Tie druhé sú beť červené, tie sú nejaký powerlock majú. Jaj. Takže musíme ísť iba tými naľavo. A prvého garda možno môžeme hneď aj zajebať. Čo to som vždy spravil. Sa nedá inak. Počkej, ako si ja vidno, že si profík v tom lockpiku, a nie? Dobre, nikto tu není. Počkajte, choďte von, najskôr on vojde do miestnosti a potom ho prijebeme až. To potrvá pár sekund. Já už jsem to dělal i RL, ty koko. Však. Toto? No. Čerky dáme do Šreka? Co je na tom? Kto, že vyberte jedného, vianočného alebo dvojku. Dreamwell si dám, veš. Dreamwell, no. Čo by sme podrili na Silvestra? Pol som ešte pán. Čo by to nevybude na Silvestra asi, čo? To bola halu, že akože ho nešiel trafiť. Ja som bol meter od neho, ale tak asi nestačilo. Dobre. Dead? OK, hyperko. Háček, tu neexistuje. Tu? Ja. Ten môj? Co to hráte za Lidl Counter Strike? Nechceš zapnúť nieko normálne. Napríklad Instagram spravy, co ti piku hod dívčáta. Počul som ze Syriane kanec, ale napadlo ma, keby si chcel, mohol by som ti spravovať ucet na Instagrame, odpisoval by som na spravy od Fjoifol ved Čepciáden troll, a kludne by si mi mohol za to platil, alebo ne, to už je na tebe, co ty na to? Ty obrazy tu. Žiadny problém. Žiadny problém, Paťo. Také tlaky. Skoliv Frančín vetvís, ktorá, co sa robí z Zenevís. Tak sa markuje. Odzor. Tak ja neviem, jak žijem. Neviem, jak žijem. Absolutne tuším. Ach, na kamery. Je tu kamera, pozor. Vy ma nevidíte, že? Nie. Tak sa podajte na predné dvere. S tou ty ujde. Dole. Vlastne tam je kód. To je na kód. Tam treba tú keycardu, čo nám píše úlohu. Dobre, tak máme preč. Z nejaké trubky. Pozor, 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 kúka tam tá kamera. Dajť, môžem? Poma. Preto treba doma asi. Guard, guard, guard. Šo do piče? Obrazy sú hneď napravo. Kde išiel ten gár? Čo to je vlevo? Kamera. Kde je kamera? Nad nami.
Dobrý. Nedáme reset ještě chvíli. Dobře, dobře, dobře. Jsem našel růmku, kde je strašně veľa kancelárií. Tu jsou art. Pojď sem. Viděl jsem. Počkej, tu je něco. Čau, Brasko. To se dá otvoriť inač. Na mé lockpickom. Tore, je to? Je to tu. A tu jsou ty arty. Však to ako budeme muset otvoriť, ale to na chvíli musíme rozjebnúť kamery, vieš? Abo sekuritku. Hej. Teda musíme nájsť modrú kartu, musíme nájsť tú modrú kartu. Na 100%. Keď najmä modrú kartu, tak všetko. Bude modrá? No na utility, buď modrá alebo zelená, neviem. Otvor to. No ja som našiel runku úplne prázdnu. Takže my budeme musieť rozjebať elektrické skrine a nájsť kartu. Nájdete kartu, kde leží, ona tak ležela na stole iba. Manažer, mám manažera, asi. Kde je manažer? Svaťáci prišli, chlapče, sme piči. Rozstrieľa ich, zatiaľ tu pozrieme, kde sú veci. Našiel som keycardu. Manažer, máš ju? Mám ju aj ja. Jaké máš farby? Však, teraz si ma obišiel, kokot, to je tá, čo som našiel ja. Ja som tu dobral aj tu medici nejakú. Dobre, reset, vieme, kde je karta. Dobre, tá modrá ide dole, myslíš? Určite, však to píše utility keycard. Dobre, poďme, Richard. Tu sú máme. Vieme, kde je. Ale ešte musíme zničiť ešte tie redboxy. Farboxy. Powerboxy. Klid. To vieš jak? To ti až potom píše, keď ideš. Ne. To už tady, jakmile to rozebeme a půjdeme do něj, tak tam nalevo se dá rozebat jeden elektrická skřínka. Jo, to potřebujeme na ty otvory, aby jsme otvorili ty tinky, no. Dneska Lidl, ej, uvidíme. Dobré, kdo udělá ty dveře? Skôr nie. Podle mě z druhé strany se dá těž vojít nějako. Nie? Tam nic není, tam nic není. Tam je iba hlavný vchod. Raz, děláš? OK. To v Dubnici děláš často, či? V parku. Kdyby si viděl, čo včera Rez vytěhl s vláčkou, ty kokot, normálně jsem kukal. Čo by tam? Všetko, kámo, to je jako Hermionina kabelka. Má vytěhl, normálně tyčinku mi dal, normálně ročnu, čo to mal. Paj, zapil, kde tam brdě. Dobrá byla tyčinka, povedz. Dobrá. Popiči, že? Ty kokot, ty mi vlezeš. Čaká kamera vľavo? Ja viem, kam mám ísť, vydrž. Ale akože je to ťažko. Ja otvorím ďal túto dole. Pozri, kde je garda, kde mi sem nejde. Keď tá garda odíde, tak my musíme normálne odísť úplne pri predné dvere. No ale pojďte týma pred nima dveřma. A proč nepojem pred nima dveřma? Bacha na kamery, kokot. Jaj, tak oni ma vidia tak rýchlo? Lebo ja som to minule takto, koča, ja som takto minule prebehol, takto. Ty si jeblý! Start. Ej, ďakujem, že skúšam ti gest. Na ty... Ja idem cez predné. Tam nespravíš nič, tam je guard, sme tam už boli. Ale však on sa, ty koko, dotáča. Máš šrubovák dozadu? Mám jeden. Mám druhý. Ja budem otvárak. Počkej, to jedným otvoríš viac? Ne, či... Jo. Ty otvoríš všechno. Ja neviem, kde schoval batý ten Dreamwell do piče. Dávaj, vyskúšaj to. Mal by som jebnúť, že by som sa dosral na noc, alebo niečo. Otvorte. Ja som cez predne už prešiel, čakám kým pôjde kart. Trafovaj. To svičovanie je taká pičovina. Pozorvaj, skúkam tam. Ok, sorry. A zabiežu? Skúsim. Hej Jacob, dve alebo tri pred spaním. Som slabý ako kokot, ale skúsim to. Z tvého chatu mám v bloku přes 200 lidí a už to dá celkem číst. 200? Ale píčo. Dobrá. Ja ho ťahnem. Podri mi, Degard. Je napravo. Čo do piče? Odomknuté, dole. Pohoda. Dobre, hodím sem oný, šrobovák. Ale počkaj, aby som mohol ísť. To je Dino? Kamera nalevo, ne? To je Vice nalevo. Ja, ne, chcel som skúsiť ten powerbox, ale to je... On to nejde, či? Nebude to? Tam kúk nejde, podľa mňa až vtedy, keď zapne alarm, no. Ten alarm. Chceš to teď, do piče?
Kameny, ano. Já budeme za chvilky kartu. Mně zober kartu a prebehni zadním chodom sem a jdeme dole. Pozor, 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 pozor. Dá se spotovat nějak? Podle mě ne. Pozorujte, Maťa, nech jde do piče. Daj mi pokoj, kurva! Tyčinka, pičinka. Wow! Ty kokot, pozor. Mám ju. O, dojdi zadným chodom. Bacha, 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 je tu karta. Disable the alarm. No, alarm s tou kartou sa dostaneme do tej rumky, nie? Utility. Hej. No, a je to dole? Hej, hej, dole. Čekám tu. Dobre, musím čakať. Počkaj, kamera. Dobre, môžeme. Priprav sa, že tam bude oni. Ja ho zabijem, keď tak. Môžeš, otvor. Otvoril si? Ja nemám šrubovák, ale počkaj, daj sa. Nie, nie, to je na kartu. Ja nemám kartu. Ale to není Neil. Neil je ešte niekde na ceste. Ja, že tu už je Neil, ty kokot. No, to je Vice. Ešte tu zavreté vzadu. Není. Počkaj. No, tu poď. A doprava? A dole. Ček, ja už som tu bol. Tak poď za nami. Dobre, však čo? Mach. Bacha, kamera, pozor. By ťa nemal vidieť, takže tu môžeš ísť v pohode. To je server runka. Nikto tu není. Tu je. Vypneme alarm switch. To je nejaký modem. Vypol som alarm. Enter the art môžeme, ale kde je sekuritka teda. Art exhibit je tá píčovina, čo sme našli, ale tam je... Hej, to už vlastne otvoríme iba, myslím, že... Buď vrtačkou, alebo... Ty vieš! Vy ste borci, fakt. Boha. Nie, do píče, pretože sa otočil na druhú stranu. Čo ti jebe reštárne na grsanie, ako kokot. Píčovina. Dobre, našli tú kartu, my sa rečalujeme, prešrobujeme všetko dole smerom. Dobre. Čak, ale treba nájsť sekuritku do píči, čo tam budeme s kamerami pobehovať. To musíme postupne, podľa mňa. To nemôžeme len tak skipnúť. Sekuritko by to chcelo, no. A kamery skurvené. Čo to byli také veľké? Tak jeden nech ide so mnou, zoberie kartu a ja skúsim nájsť sekuritku potom hneď. Dobre, tak choď s ním, KD alebo oni, Vice. Ja neviem, kde tá karta je, takže bohužiaľ. Ešte niekto, kto to ví, tak kde to je. Čak to nikto nevie, kde je. Ja idem, Neo, idem z dopredu, aj? Zatiaľ. No Neo to ví, no. Ale ja to neviem. No čak by to ví, s nami len Neo, nikto iný, do píče. Aha, ja myslím, že tam bude niekto s ním predtým. Otvor. Dobre, počkaj na tú panglu. Som predu, kde si? Vnútri už. Kam mám ísť, doľava, doprava? Doľava, ale počkaj, počkaj, tu je garda. Teraz si mal prebehnúť asi. To je jedno už. Asi, ja ti to donesnem von. Mhm. Kde ten štrbovák mám? Na. Dobre, budu ti koukať. Mikel odkazuje, že ja pozdravím Majo. Šrobová. Dík. Je to domknuté, spodok. Dobre, teraz... Idem za vami dopredu, či nejdem? Netreba. Či markujete kamery a pičoviny? Samo. Samo. Kto je? Vajš? Na? No. Opatrne ale, hej. Yeah. Vajsáku, čekáme te. Jedu. Podľa mňa tá rumka bude tu, pretože je zabezpečené tieto dvere. Pozor, desem. Ja som vonku. Počkaj, keď... Počkaj, ja viem, jak to spravíme, chalani. Nio, viem, jak to spravíme. My vypneme film si alarm a ja budem môcť odomknúť tieto dvere zabezpečené, čo sú, podľa mňa. Neviem, aké myslíš, ale... Ja, tu bude serverom, ja viem, kde to je, viem, kde tie kamery budú. Bežím s kartou? Viem, kde to je, na 90%. Kedy chod, zbaj som dole. Vypnúť, one, tie poistky. Čakám na vás. Som tu. Povedz si, kedy. Poď. Čiže, už sme na to prišli. Číbo, ďakujem veľmi pekne, díkes.
Kedy no môžeme na tabáčik jeden? Kedy to čo na ta smiňa. To je piči, ona sa otočí. Vy ste kokoti. To som nebol ja. Takže sa tam pozriem aspoň, vydržte. Nedávajte rečiť, ja si iba pozriem, či tu sú nenahľadní kamery. Lebo podľa mňa sú. A tie? Banku, tam sú... Powerlock, takže my musíme vypnúť ten, oné, dole. Powerboxy. Keď vypnem, kde sú powerboxy? Tu máme jeden my. Jak sa k nemu dostaneme, ukáž, aby sme ho vypli. Powerboxy je podľa mňa, keď spustí alarm, vtedy potrebuješ powerboxy. Aha, takže bez toho, čo môžeš odpovedať bez toho? A dole sa čo vypína? Dole sa vypína... Alarm. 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 A potom dojde sem, okpikneš a hotovo. Dobre, ja, dobre, to povie tak. Ignarda. Sorry. A mňa sa otočila kamera, hneď, jak som išiel pod ňou. Je tu pohoda, amore, už máme. Čiže otvorím dvoje dvere, dáme tabak, lebo budeme čakať na vajca, dobre? Dneska mi to slúži, pozrieť, ako mám placku na hlave, kam už som mal pol dňa čapicu. Trut je ľavé, no. Mám dobré vlasy, čet, po piči. Pripravený one. Ohúriť nejakú ženu. Mal by sa spýtať ako Maťa, ja som ti mal napísať Maťa v piči čepeš, ne? Už chápem. Na kokota takzvané. Teraz nie, on sa musí sem otočiť na druhú stranu. Otevš. Počkáme na idiota. Musíš ono oknúť. On sa musí otočiť, ale musí sem. Dáme zabakčiť. Môžeš. Ešte nie. A tu niekto ešte? Nie, tu nie. Je to, otvor. Idem čakaj von. Vrchný otvárak. Dúfam, že tak bude to, čo si myslím, že bude. Bereš? Ale aj počkaj, keď sú powerlock, možno potrebujem vrtačku. No to je aj prevrtačku do auta, vydržte. Vtedy, keď je power, že akože powerlock, no, tak musím vrtačku. Musíš ho rozvrtať, no? Hej, idem to spraviť. Teraz nemôžeš. Dá sa ho obísť, keď je tu chrbtom? Keď je chrbtom, áno. Môže by sa je to predne? Nie, teraz nie, počkaj, musíš počkať. Nedržte teraz chvíľočku. Teraz môžeš. Čo ten otáznik, chlapci? Ty kokot. Neviem, on sa nejako otočil divno, ale neviem, či nevidí tú mŕtvolu. Neviem, má otáznik chodu. Uvidíme. Už nemá. Bežím s kartou. Bež, pridej. Ktorý mesiac sa ma dostal 7. február? Ja som tam kokot. Pozor, Vajs. Lítko vrízka som dlho nepočul. Ke na tú priebanú kameru. Kamera otočená. Pozor. Tečka, ne? Ja ti řeknu, hej, ja to... Ja to vidím. Konečne dýcham. Počkáme sa, až sa otočí na druhú stranu, či? To je taká paráda dýchať, že? Radšej. Prečo má stolička nohy a nechodí a Maťo nemá nohu a chodí? Poď. Nie, ešte nie. To nerob. Pusti sa alarm. Dobre, vypíname. Switch vypnutý. Vypnutý. Dobre, takže... Pozrie mi kto so zbraňou, keď to otvorím, chalani. Řekneš, budem moc bať. Lebo tu jeden tu je otáznik nejaký. To si pokúkaj. Poď. Ty už tam nejseš. Je nikto vedľa mňa, či nie, chalani? Si kde? Áno. Ja som vonku, jeden tu je, hej, potom. Som tu. Dobre. Je to domknuté? Pozor. Čo to je za rumku? Je. Je tu aj oni, pípak. Som nepovedal, že to je kamera hneď. Kedy? Ja som bol prvýkrát. Áne, som to, že kedy. Dobre, je tu jeden pípak, keď bude treba. Dobre, čo tu je ďalej? Pozrieme. Tu je sekuritka. Takže paráda, máme sekuritku už. Takže sekuritka, na ktorú mierí celý čas kamera. Tak to je iná bomba. Ale podľa mňa to budeme nejako vedieť spraviť, ty kokos. Keby sme ju... Tu vieme rozstreliť a on to príde potom aj čeknúť. A toho môžeme zajebať a tu je pípak na neho niekde. Kde je ten pípak? Tu je na stene. Pípak nájdeme dobre. Ďalší potom na typka. Ak dáme dole kamery, tak to si nájdeme niekde. Hej, dobre, poďme znovu. Už to máme. Pozeráš futbal a normálne majú na dresoch Steak Casino a na baneroch BH reklama na kick. Ja som nezobral kány, to piče. Čo si hovoril? Potrebuješ tú vrtačku nebo ne?
Já sa, no, máme čas, kým príde Vice potom. No, ja beru šrobovák, tak mám vrtačku. Ber vrtačku. Ne, mám šrobovák. Aha. Tak idem pre vrtačku, bež. Tak priebane to lockpikovanie, ako kotí úplne. To je pičovina, jak blázen, kámo. Kick, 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 kick. Jiggle the picklock. Prvým úplne. Ja mám praxi tady v tom ty koko, doleva, doprava, nahoru, dolo. Koľko musí dať peniazy, že to normálne majú fotbalové dresy, chápeš? To musí byť drahá reklama jak koko, že to je jeden z najsledovanejších športov vôbec, nie? Kiga Stega aj v jednotke? Tak ale je v jednotke taká drahá? Na reklamy? Uvidíš tam, co to mám udělat? Udělej to. Já si tu vyhodím ruku na těchto dverách. Zmizel mi lockpick. Je to? To zase bude kamery, nie alarm, keď vypneme alarm, chápeš. Levné to je asi ako u nás, keď hrám Miava. Si kokot! V tejto hre je moc tichače, že? Nič mi nehučí, počúva, to je úlava. Vlastne mi nič nehúka v ušoch. Čo ti jebe? Ježiš, čo to je také divné, také kľudné dneska. Ano, mi nič nehučí v ušoch, to je paráda. Ale ty si spustené, len som ich slomil o polovicu. Bežím s kartou. Biež, pridej! Tak jebo, že ty musíš hodiť kartu na zem a potom si otvoriť sám dvere. No. Za nami nebudú, kde nebudú. On tam myslím, potom leš. Pôjdem, ja to zbehem. Že vraj jeden chlánisko bytol non-fearov rekord v Minecrafte, ale piču, o koľko sekúnd? Kick, steak, Alfa Romero F1. To bude pálka hovado, keď to je v názve. Počkaj, to oni majú Kick Steak Alfa Romeo, tak sa volajú. Oni nám aj predbehli, akože dali sa pred... Tak tebe jebe. No aj pre to hlavné meno. Romero, drž píču. Romero. Už? Ty máš dobré náhradičko. Vypínam za 3. Môžete. Otváraj. Dobre, berem zbraň. A neviem, čo mám hneď zabiť, lebo tu sú kamery. Tu nemôžeme nikoho zabiť. Kamera je vpravo hore, potom. Nezabijal bych určite. Otvor? Je tu niekto? Počkaj, pozriem. Počkaj, či sa bude otáčať tá kamera. Otáča sa? Otáča. Koľko máme sekúnd, počkaj. Teraz mierí na dvere. Keď bude mieriť hentam, tak to podľa mňa pôjde. Koľko máme sekúnd? Dosť. Bež. Raz, dva. Vidím ma. Vidím ma. On sa otočil. Môže ísť nám do rohu, nám doprava do rohu? To je pičovina. Ja by som dočiahol. To začalo úplne. Počkaj, keby ju rozjebem a on to pôjde pozrieť. Máme ho skúsiť rozjebať? No, asi máme vidí, tu no. Niekde Peter, môžeme tu... Hej, je tu jeden. Tak počkaj, ja ju rozjebem. Skús. Keď ide. Jeden. Mám ho. Poď. Zober! Ty si... Ber ho. Dobre. Je tam niekto? Nezabíja. Je tam pager? Je tu pager. Dobre. Ber, skús to. Nice, kamery dole. Kamery dore. Kamery dore. Bacha, tu je garda, hej? V tom volte. Máte niekto vrtačku alebo oni? Šrobovák? Dáme, vzadu za tým. Mám. Garda. Vidí nás, vidí nás. To je pičus. Počkej, pojď doprava. To je něco dole, ne jo? Ček, volt. A kamery jsou dole, že? Krima. Počkej, nech ho tam. Stát je to lepšie, podle mě, otvoriť zo spodu. Jdu pro tašku. Čuvaj. V podstate to otvoriť. Je to domknuté. Idem dole aj. Čo tu? Kamery sú vypnuté, hej? Jo.
To teraz už můžeme vykradnout vlastně, nie? Jasno. No možno. A tak hore som ani nemusel ísť, jak kokot. Dáme jeden guard. A vrtačka bude počuť? Hej. Všetci? No ja som, on to počul cez miestnosť, keď som, one. Tak mám to vyskúšať tu? Počkaj. Skús? Počkaj, počkaj, ide sem. Počul. Nie, dúfam, že zasadí. Berte mŕtvou, odtiahnite mŕtvou rýchlo. Ide bacha, zvonku idem. Nieko tam, je tam vonku. Zahral som. Točíme okolo stopu. A okolo stopu videl? Dobre. Popiči. Popiči, fakt. Čakala, čo si koko čakala pred tými dverami? Lebo tam bol môj ešte jeden za mnou, chápeš to? Ja to ani nechcem dohrať, lebo však si toto nadlho. Toto je lockpickom na to dvara, či čím? Áno. No, čak kurva, ale počkaj, my sme jenom aj v Terezor a ty začneš vrtačkou jebať, to je tiež aká pičovina. Kurva! Čak, ale my sme sa všetci skovali, to len ty si tam ty kokos pobehoval. A čo si myslíš, že by nás neuvidel, ako? Či čo? No nevidel. No jasné. Sa dá obtočiť okolo toho stopu, to by nás nevidel. No jasné, to úplne by sme všetci sa tomu skovali. Veme tašku, Rajst, veme tašku. Vem onu, vrtačku. Vem. Ja beru tašku. Vrtačku. Jo, je fakt profi k tomu odpikovaný. To má normálne Parkinsona, ty kokot. Ja na sebe rýchle, že to dám jak on. A jak nie, tak je proste Nio je vrchný honič. Ja už mám lockpicky teraz. Už ho mám. Už sme vnú, dávno. Fakt? Nio? Jo, pretrepal rukou a už hotovo. Je odhadované, že Petronas platí Mercedesu 75 miliónov za poleb na aute ročne a Oracle platí Red Bullu 100 miliónov. Martin, mám to kúpené, budeme to hrať. Budeme to hrať s Vajsom. Čo je tu, Nio, za týmito dvorami? Nejaká kancelária, nič tam není. Teraz nie. Čeká nový tweet? Určite to je o tvých, chlapci. Nemusíš čekať na alarm na tých dverí venku? Musím. Už som to skúšal. Lebo oni majú powerlock. Teraz tam už je rozpočtový strop, ale okolo 400 miliónov ročne normálne týmy. Jebli do Formule predtým, jebli. Vypnem ten sporok. Protože byl spúštený alarm, drž piču, Krax. Viem, jak to máme spraviť, kľud. Servus. Seba, chalani. Si predstav, že by sme sa museli komunikovať iba v hre, ty kokot. Že by sme museli dobehnúť k sebe. Môžeme, je tu Vojšet. A možno mám vysielačky. Večko, sorry, dory. Halo. Halo. Počuješ ma? Halo, počuješ ma? Hej. Ty ma počuješ? Vajs, počuješ nás? Pipnuté. Otváram. Ja mám počuť, že ja. Dobre, strelím kameru, ty zabij garda, hej? Počuť ma. Strelím kameru. Verte. Ďalší, hore jeden, vydržte. Pest. Vydržte. Poď sa spodu. Lockpick potrebujem, mám ho. Poď sa spodu. Počkaj najskôr k securitku, kokot. Vlastne pravda. To je rýchlosť do piče. Dobre. Kokot. No, chcel som to zobrať zo zeme. Chcel som to zobrať zo zeme, len si mi zobral pred očami, Vajs! Jebnutý. Láci. No, nebaví otvárať.
Normálně vyjebal tam normálně zemky, normálně 30 nábojů. Však ty víš, že sa rozbením za tým gardom, zobrať ten tú kokotinu a ty normálně mi to ujebeš pred očami? Ty si čím to bral? M-ko? Nemám bolo. Lebo som sa ponáhľal kokot. M-ko dvíja normálne pager, frajer. Ticho, teraz to máme. Včera na mé rest vytiaľ na mé bazuku, normálne z mikiny ti hovorím. Vo vreckách mal na mé bazuku. Na čo? Si predstav, my sme si dali na mé kávu a vajsi, že si objednal proste v automate na šelke čokoládu, ty kokot. Či kakao. Wow. Pán. Rez zatiaľ z vrecok povidel, ale ti hovorím, ty kokot, normálne také veci, kamoško. Tyčinku a Dreamville, nič som nám nemal, ty blázen. Zubné kevky, pičoviny. Musíme mať furt pri sebe. Furko Dikes, Chibo, Bullseye. Ďakujem. Boli ma hlava. Kde ho Baty schovala ten Dreamville? Kokus normálne. Podľa mňa si ho dala na noc už. Hned som tu na vecku. Nešla spať už? Zlo je alebo niečo. No možno z toho. Nahrávaš si to? Viem, že si túto otázku dostal veľakrát, ale chcel by som sa spýtať, koľko ta približne stala transplantácia vlasov, keďže by som to tiež chcel podstúpiť. 3500 či koľko? Tak nejak. 3500. Vajs, nejaké sny po Dreamvelli? On ešte nemal, on si ešte nedal. Vy nás už hrali, hej. Bežím, chalani. Prosím, nedvíhajte M-kou karty, keď sa dá. Restíček, bambíček. Restíčku, bambíčku. Restos hovnos. Bicákos. Fitka naleštené. Povedz. Vypnuté. Za 3. Teraz. Dobre. Otvor to. Rozjebím kameru, hej. Vy zabijte toho, čo príde. A poď. Teraz. Zľava príde jeden. Niekto z vás? Dobre, ja zabijem tohto, čo bude v týchto dverách v sekuritke. A M-ko, zdvihneš kartu? Otvoríš? Ja ju berem. Vidíš, žiadny problém. Poučil si sa na chybách, to je dobré. Jak sa dostanem z kamery preč? Jak to dizarnem? Či to už netreba vôbec nič teraz robiť? Stačí, že on tam není. Však poď zo spodu lockpikovať tam. A dovesť tašky. Tašky sú tady. Pre tašky, ja hľadám šrubovaky, kde je? Máte niekto? Tady tak. Šrubovaky sú dva vonku. Beru ti, a? Bacha, aby tie tašky nebolo vidno nejako, alebo oni sú jebli. Ten vršek nechce mať teda? Neviem, či niečo hore. No, jeden kokot tam je. Ojebem. Pusti to. Je plné. Kde je to? Kokot, fakt. Jasné, najeb tam niečo, čo sa nezmestí. Je to plné, nie? Kto zobral tú tašku, vy vyjebanci? Tak si kokot, Nio, už! Nehyb si. Tým. Prečo tam jíbeš, jen to obrovské. A čo s tým mám robiť? Však rukou zobrať. Dobre. To nejak otvoríme? Ešte niečo to... Nič viac nepotrebujeme. Zoberte toto. Koľko to bude peniazy? Ešte tu v safe druhý, kámo. Kde je hore? Však vedľa tam chodí ty garda. Dobre, odnesem toto a uvidíme. Budeme ešte dál. 4,5 státa to soška, to je nič.
Ten druhý save je čo? Koľko tam je gardov? To ešte složka na zemi, vy tupci. Počkaj, ja sa idem pozrieť na kamery, ja sa idem pozrieť na kamery. Ukážte mi, pingnete mi, kde je ten druhý save, ja vám poviem, či sa tam nejaký gard. Hneď vedľa. Počkaj, pozriem kamery. Vás tam je garda hore? Mhm. Je tu ešte podzemí nikto. Ešte v strede je pípak. Vedľa vás je garda, vedľa vás je garda, pozor. V hlavnej miestnosti. Som to otvoril. Zatváraj to, zavri to. Aha, počkaj, ten hore, čo sa tam môžeme teraz dostať, tak my ho môžeme zajebať, len je tu niekde najvyššie pípak, alebo není? No je, ale je ďaleko celkom. Koľko? Kde je, jak ďaleko? No v strede, v tej miestnosti hlavnej. A to tam dobehnúť, ty koľko. Počkaj, tam nesmieme dobehnúť, pretože tam je ďalší guard. No dá sa to stihnúť, ale ako museli by ste... Hento by sme otvorili. Jeho sa dá. Kde sú gardi? Kedy? Tu by sme si to potvorili. On keď pôjde doprava, tak my pod ním, keď to otvoríme, tak pod ním tie depozity. To neuvidí. To je pičovina. Uvidí. Memona uvidí za rukama, to musíme zobrať. Otvorte hore. Dobre, teraz. Nie, nechoďte tam. Nechoďte tam. On je vedľa teba ten guard. On sa bude otáčať sem. Nebude. Dobre. Ja môžem priebať, keď bude tu, zobrať to rýchlo a do stredu, ale... Dobre, tak počkáme, kým príde sem. A možno dole padne karta, keď ho vybíme do zátilku. Máme 26 tisíc. Potrebujeme viac. Monalizu budeme. 20 potrebujeme. Počkáme, keď sem príde, ja ho skúsim jebnúť a možno karta vám padne dole. Zoberieš tú kartu? Stúkaj tak dole. Nie, nemôžem byť hore, teda dole. Prečo? To by som nestihol potom, ja musím toto preskočiť a bežať hneď. A kam pôjdeš bežať? No do stredu, tej strednej miestnosti a recepcia. Dôvodím, či sa to bude stihnúť. Je k dverám, kúfam. Dobre. Ale ja to chcem stihnúť, že tady sú ďalší gardie. Ticho, dá sa to stihnúť. Si myslím, že ho netreba zabíjať. To pod ním, jak budeš kradnúť, tak on si to nevšimne, kámo. Len nabí. Pozri. Zabiješ teraz... ho, ja to zeberem. Ide s vami. Zabil som ho, bež. Rýchlo verte. Máte niekto viac od nich otvárakov? Nemám. Dva. Je tam, kedy v tej miestnosti by mal byť tej pôvodnej. Dobre, pekne. Poď späť. Otváraj. Ja to berem hneď. Niekto si mne všimnul. Čo? Pevne si niekto. Ja čekám on. Sme to dali k páni, čet. K páni! Pohoda, ja ťa nepotrebujem ani, aby si to otvoril. Ty vyjebanec. Som si to zobral mal nejak hudiny. Fonko, či bude? Neviem. Jak to návšak okpikovať? Točiť, alebo jak? Ja hýbam si doľa doprava iba úplne na miniatúrnych uných. A rýchlo. Super. Môžem moc znova. Však je to kokos. Choď do piče. Že doľa doprava, ty kokot. Ja to takto tak ďalej. Ja tiež? Úplne že. Analýza bola 40. A úplne iba tak o pol centimetra s tým hýbem. Mhm. Koľko bola 40 tisíc Monalíza? No. Čo ešte niečo? To je chalá. Ešte tu niečo podľa mňa bude. Ešte máme dve posledné veci sú tu. Berem nejakú zlatú sošku. Vás, už to ľudiaš? Špiču, už som na konci. Poď. Tak bera, ideme do piče. Kam zahrá B Payday, kamaráde? To je banger. Ja tu mám nejaké mačety, ale nie to zobrať. Máme 92 tisíc. Poďte, zoberi to všetko. Už vieš všetko? Ešte vás ma. Čo sme mysli? Lebo tu malo byť 120 tisíc max. 100 tisíc. Čo, ešte niečo do nejakého? 20 vola. 20 tisíc bol limit, čo musíme mať. Poď sa im, nie nám chýba. Dobre. Počkaj, nemôžem teraz. Poďme, my ukradneme na moje veci za 100 tisíc a vy to nahodíte na zem, ty kokot. Čo furt lepšie, kedy, keď to vyťahoval z tašky a rozhazoval to tu, kokot. Ja som došiel na moje do traku, ti hovorím, a kedy na moje naopak taška na moje a vyhadzoval to, jakoby... Ty kokot.
Hej, minimum. Čo je ten one arm? Kvóta. Je zadarmo? Jo. Čo sme hrali? Aj za žolom sa mi zda. Ok, daj, leave. Dá si kozmza. To máme už chvíľko 160 tisíc. Level progress. Bingo, level 3. Potřebujeme desítku na ten další den. Či si pýtaš level 10? To musíme ako toto opakovať koľko trikrát? Jaká píčovina? To by sme mali načitovať nejako aj silno zahrať tie novšie. Ale až tá posledná je hard, ty kokot, chápeš to? A tu môže odomknúť iba za tie pointy, ktoré musíš kúpiť. Tak to je jaká píčovina? Za 5 euro. No im to tu jebe na hlavu. Tak to sú vyjebanci? Ale už sa vidie, chce toto hrať. Vypíname to, či čo? Ja by som sa na to vyjebal znovu. No, je to repetitívne. No dobre, tak môžeme si povedať, že sme to prešli. Čo je, prešli sme to? Prešli. Sme najlepší. Z PD3? Nejdem PD3 vôbec.